Vítam vás pri počúvaní ďalšej epizódy, ďalšieho zamyslenia. Dnes by som sa chcela spolu s vami zastaviť pri téme, ktorá na prvé počutie možno znie veľmi jednoducho. A možno si niekto povie, že o vďačnosti už bolo povedané toľko veľa, lenže práve v tom je zvláštne tajomstvo života. Tie najdôležitejšie veci často nie sú zložité. Sú také jednoduché, že ich začneme prehliadať. A častokrát zistíme, že to, čo je jednoduché, ešte nemusí byť ľahké preniesť do reálneho života. Častokrát sa mylne domnievame, že prejavovať vďačnosť by sme mali za situácie, ktoré prišli do nášho života, priniesli nám hojnosť, príležitosť, niečo výnimočné do nášho života. A niekedy sa stane, a počujem to z mnohých strán, pripomienku, komentár, že ja nemám byť za čo vďačný, ja nemám byť za čo vďačná, lebo mne sa nič dobré v živote nedieje. Som chorý, nemám zdravie, nemám prácu, mám mizerný plat, som sám, sama a tak ďalej, vymenúvajúc kopec príkladov toho, čo nemajú a chceli by mať a zabudnú sa zastaviť nad tým, čo majú. A pritom vďačnosť je prejavom a magnetom hojnosti v každej oblasti nášho života. Keď sa ráno zobudíme, málo kedy si uvedomíme, že sa práve stalo niečo veľmi, veľmi vzácne. Berieme prebudenie ako samozrejmosť, aj keď to až taká samozrejmosť nie je. Zobudili sme sa, otvorili sme oči, nadýchli sme sa, naše telo začalo nový deň. Myseľ sa prebudila, máme pred sebou ďalších pár hodín života, v ktorých môžeme niečo pochopiť, niečo napraviť, niečo vytvoriť, niekoho objať, niekoho zavolať, niečo si všimnúť, alebo sa aspoň na chvíľu zastaviť. A predsa väčšina z nás nezačína deň týmto uvedomením si. Väčšina z nás vstane a takmer okamžite spadne do každodenného autopilota. Ruka ide po telefóne, oči čítajú správy, hlava sa rozbieha do povinností, telo ešte ani poriadne nevstalo, no a my sme už v práci, v problémoch, v očakávaniach druhých ľudí, vo včerajších rozhovoroch alebo v zajtrajších obavách. Často sa stane, že ešte predtým, ako sa človek stihne vrátiť sám k sebe, už patrí k svetu. Patrí k notifikáciám, správam, kalendáru, k práci, rodine, povinnostiam, starostiam a potom sa čudujeme, že už od rána cítime nepokoj, tlak a vnútorné napätie. Pravda je však veľmi jednoduchá. Ak si svoju pozornosť hneď ráno nevezmeme späť sami, urobí to za nás svet. A svet má vždy pripravený vlastný program. Ponúkne nám hluk, porovnávanie, strach, naliehavosť, cudzie očakávania, cudzie nálady a množstvo vecí, ktoré sa tvária ako dôležité, ale často nás iba vzdialujú od seba a oberajú nás o energiu a čas. A práve tu vstupuje do života naša vďačnosť. Nie je vďačnosť ako pekná fráza. Nie je to vďačnosť ako to povinné ďakujem. Nie je to vďačnosť ako taká nejaká lacná rada, že máme byť vďační navonok a vo vnútri trpieť. Že sa máme usmievať, aj keď nám je ťažko. Mám na mysli hlbokú, obyčajnú ľudskú vďačnosť, ktorá človeka zastaví a povie mu pozri sa. Ešte stále si tu? Ešte stále dýcháš, ešte stále máš možnosť začať dnešok inak ako včerajšok. Myslím vďačnosť, ktorú skutočne cítime na srdci. Nie iba hovoríme tie prázdne slová a nahovárame si ju, lebo tak sme si to niekde vypočuli, tak sme to čítali a tak nám o tom hovorili. Myslím, že každý z nás zažil vo svojom živote prejav vďačnosti taký úprimný a aj taký na silu. Zažili ste nejakú skutočnú situáciu, keď ste boli skutočne vďační. Skutočnú vďačnosť cítime na srdci, cítime ju v každej bunke nášho tela. To nie je len to suché povedanie ďakujem. Vďačnosť je podľa mňa jeden z najväčších priateľov človeka. Nie preto, že nám odstráni problémy, ale áno, niekedy nám odstráni problémy, ale to nie je podstatné v tomto momente. Nie preto, že nám zabezpečí jednoduchý život, pretože aj keby sme hneď boli vďační za všetko na svete v každej minúte svojho života, to ešte nie je garancia, že všetky problémy nám zmiznú. Ale preto,
že vďačnosť nás dokáže vrátiť do prítomného okamihu skôr, než nás pohltí vnútorný chaos. Vďačnosť nás vyťahne z hlavy, z toho nekonečného premýšľania, porovnávania sa, ľútosti, obáv, tlaku, strachu, stresu. Vráti nás späť do tela, do srdca, do dychu, do obyčajnosti života. A práve tam si človek často uvedomí, že hoci nemá všetko vyriešené, ešte stále má niečo, od čoho sa môže odraziť. Niečo, čo má, čo ho naplňa. Že vidí drobné svetielko v tej hustej tme. Pomerne často si zamieňame hodnotu života s tým, čo vlastníme, čo máme. Veľmi často si totiž skutočnú hodnotu života uvedomíme až vtedy, keď sa niečo stane. Keď príde choroba, keď stratíme niekoho blízkeho, keď sa nám v jednej chvíli rozsype istota, na ktorú sme sa spoliehali, keď zistíme, že veci, ktoré sme včera brali ako samozrejmosť, dnes už tou samozrejmosťou nie sú. A možno práve preto potrebujeme vďačnosť pestovať skôr, než nás k nej dotlačí nejaká bolesť. Vďačnosť to nie je povinný nejaký rituál, ale je to skutočne vnútorný spôsob života. Ako také tiché nastavenie mysle, ktoré nám pomáha nezabudnúť, že náš život nie je samozrejmosť, že deň nie je samozrejmosť, že naše zdravie, dých, vzťahy, možnosť pracovať, tvoriť, učiť sa niečo nové, hovoriť, počúvať a byť s ľuďmi, to všetko nie sú samozrejmosťou. Dnes by som vám chcela ponúknuť 5 jednoduchých vied, nie ako heslá, ktoré si nalepíme na chladničku, skôr ako takých 5 vnútorných pripomenutí, zamyslení, ku ktorým sa môžeme vracať ráno, počas dňa alebo vo chvíľach, keď cítime, že sa strácame v hluku každodenného života. Vo všeobecnosti moje podcasty nie sú múdrovaním, poučovaním, ale skôr takým zamyslením sa, vymedzením si času stráveného so sebou a pre svoj vlastný rozvoj. Každá z týchto 5 vied, ktoré si povieme, nesie v sebe inú kvalitu. Jedna nás vracia k samotnému daru života, druhá nám pomáha nepremieňať dnešok na pokračovanie včerajšej bolesti, tretia nás učí, že nemusíme veriť každej myšlienke, ktorá nám prejde hlavou, štvrtá nám pripomína, že láskavosť nie je slabosť, ale je to naša vnútorná sila a piata nás vracia do jediného miesta, kde sa život skutočne deje. A to znamená do prítomnosti. Tak poďme na to. Keď si ráno povieme vetu, ak si vôbec niekedy takúto vetu dokážeme povedať, ak si povieme vetu som vďačný, že tu som, môže to znieť naozaj veľmi jednoducho, možno až príliš jednoducho na to, aby sme tomu pripisovali nejaký veľkolepý význam, lenže práve táto veta v sebe nesie veľmi hlboké uvedomenie. Väčšinu života sa za niečím naháňame. Väčšinou za úspechom, za istotou, za pokojom, za láskou, za peniazmi, za majetkom, za uznaním, za pocitom, že konečne budeme mať všetko pod kontrolou, no a pritom len málo kedy zastavíme sa pri tom, čo už máme. Zvyčajne venujeme svoj čas a svoju energiu tomu, čo nemáme a chceli by sme to. No a nezastavíme sa, nezamyslíme sa pri tom úplnom základe, že sme sa zobudili, že sme tu, že dýchame, že tento deň ešte len začína a ešte nie je celý popísaný nejakými našimi reakciami, našimi starosťami a našimi rozhodnutiami. Nie je samozrejme, že sme otvorili oči. Nie je ani samozrejme, že máme pred sebou nový deň. Nikto nám ho nemusel slúbiť, nikto nám nezaručil, že ich bude nekonečne veľa. A predsa ho dnes máme. Zvyčajne každé ráno berieme ako samozrejmosť, aj keď to samozrejmosť nie je. A na to potrebujeme obrovskú dávku odvahy si to priznať a uvedomiť si to. Že nie je samozrejme dostať ďalší deň ako dar. Keď si toto človek skutočne uvedomí, nie povrchne, ale tak trošku hlbšie, niečo sa v ňom zmení. Sebavedomie spôsobí, že zrazu deň nezačína iba ako nejaký zoznam povinností, nezačína iba otázkou, čo ešte musím vybaviť, komu mám odpísať, čo ešte nestíham, kto ma nahnieval a čoho sa mám báť. Ráno a prebudenie do nového dňa začína vyslovene ako dar. Možno
nedokonalý, možno náročný, možno plný úloh, ale stále je to náš dar, za ktorý by sme mali byť vďační. Vďačnosť neznamená, že si máme nahovárať, že všetko je v poriadku. To by bolo veľmi povrchné. Život niekedy v poriadku nie je. Niekedy je ťažký, ukrtánsky ťažký, neprehľadný, bolestivý, unavený. No ale tá vďačnosť nám pomáha nezúžiť celý svet, celý život iba na to, čo bolí, čo nás trápi, čo nám chýba a čo nemáme. Je veľký rozdiel povedať si ráno, zase ďalší ťažký deň a povedať si, som vďačný, som vďačná, že tu som. Neviem síce, čo dnes príde, ale mám možnosť byť pri tom. Táto veta nás neodnáša z reality. Ona nás do tej reality práve naopak vracia, ale nie do reality strachu, vracia nás do reality života. Skúste si predstaviť také obyčajné ráno. Človek sa ráno zobudí, hlava je ešte unavená, telo by možno potrebovalo viac spánku, čaká ho práca, rodina, povinnosti, telefonáty, možno nejaký konflikt, možno starosť o zdravie alebo o peniaze. Ak do toho vstúpi bez zastavenia, tak veľmi rýchle ho ten deň pohltí. Bude na ten deň iba reagovať. Na ľudí, na správy, na povinnosti, na vlastné napätie. Poznáte to. Zazvoní budík, vyskočíme na rovné nohy a už sme v tom kolotoči. Naše telo a naša myseľ v tom okamihu nemajú ani len šancu si uvedomiť ten život, ktorý v nás pulzuje, a uvedomujú si len ten kolotoč udalostí. Čo je potrebné preto urobiť skôr, ako vyskočíme na nohy, skôr ako siahneme po mobile, po kontrole, po správach, po udalostiach alebo po povinnostiach a starostiach, ktoré nás čakajú? Je to skutočne veľmi jednoduché a zaberie nám to iba pár sekúnd, ale bude to mať zázračný účinok. Položme si ruku na srdce, pokojne sa nadýchnime a povedzme si: som vďačný, som vďačná za to, že som tu. Táto jednoduchá veta nám vytvorí úplne iný začiatok, ktorý nemusí byť dokonalý, nemusí byť ani zázračný, ale pevnejší. Som vďačný, vďačná za to, že som tu. To je tých pár sekúnd, ktoré venujeme svojmu telu a svojej mysli ešte v tej chvíli, keď ležíme v posteli tesne po tom, čo sme sa prebudili a otvorili oči. Táto veta hovorí nášmu vnútru, že nemusíme mať všetko vyriešené, aby sme mohli byť v poriadku aspoň práve v tomto okamihu prebudenia. Nemusíme čakať na ideálne podmienky, aby sme si uvedomili hodnotu života. Nemusíme mať najskôr uznanie zvonka, aby sme si dovolili cítiť svoju vnútornú vlastnú hodnotu. No a práve toto je podľa mňa veľmi dôležité pre životnú aj pracovnú schopnosť človeka. Človek, ktorý stále žije iba v nedostatku a z nedostatku, sa rýchlo opotrebúva. Stále mu niečo chýba, stále ešte nie je dosť dobrý, nie je dosť úspešný, nie je dosť pripravený, dosť zabezpečený, dosť uznaný. Ale človek, ktorý vie začať deň s vďačnosťou, si vytvára ten vnútorný oporný bod, z ktorého môže konať podstatne pokojnejšie. To neznamená, že prestane mať ciele takýto človek. Neznamená to, že sa prestane snažiť. Znamená to len, že sa už nesnaží iba zo strachu a z nedostatku, ale z uvedomenia hojnosti z toho, čo má. Vďačnosť je malé ranné naladenie. Ako keď ladíme hudobný nástroj. Ak začneme deň naladený iba na tlak, celý deň bude znieť tvrdšie. Ako začneme aspoň malým uvedomením vďačnosti, niektoré veci, ktoré by nás inokedy okamžite podráždili, stratia časť svojej moci. Nie preto, že sa zmenili okolnosti, ale preto, že sa zmenilo miesto, z ktorého reagujeme. A tak veta som vďačný, že tu som vďačná, že tu som, nie je malá. Je to skutočný vnútorný reset. Je to návrat k tomu, čo je základom všetkého ostatného. K dychu, k telu, k životu, k možnosti začať dnešný deň o niečo vedomejšie. Druhá veta, ktorú si môžeme ráno pripomenúť, znie: včerajšok, to znamená minulosť, ma nevlastní. Táto veta je veľmi dôležitá najmä pre ľudí, ktorí sa ráno budia unavení, hoci spali. Telo si možno oddychlo, ale myseľ nie.
Mysel celú noc alebo hneď po prebudení pokračuje v tom, čo sa stalo včera, čo sa stalo v minulosti. Možno si prehrávame nejaký rozhovor, ktorý nedopadol najlepšie, možno vetu, ktorú sme povedali príliš prudko, ostro niekomu, možno vetu, ktorú sme nepovedali, hoci sme mali povedať, možno sme urobili nejakú chybu v práci, možno sme si prečítali nejaký nepríjemný e-mail alebo sme ho napísali, možno pohľad alebo tón hlasu, reakcia niekoho blízkeho alebo aj kolegu na nás. A hoci sa začal nový deň, v našej hlave ešte stále beží ten starý príbeh z minulosti. Je to, ako by sme sa snažili vstúpiť do nového dňa s takým kufrom plným včerajších vecí a čím viac ich nesieme, tak tým sa nám samozrejme ťažšie kráča. Včerajšok nás môže veľa naučiť, ale by nás nemal vlastniť. Toto je veľmi dôležitý rozdiel. Nejde o to, aby sme minulosť popreli. Nejde o to, aby sme sa tvárili, že nič sa nestalo, že všetko je úplne v pohode. Ak sme niekomu ublížili, je dobre prevziať zodpovednosť za to. Ak sme urobili chybu, je dobre sa z nej poučiť. Ak nás niečo zranilo, je dobre si to priznať, že nás to bolí. Ale je rozdiel medzi poučením a nekonečným trestaním seba samého za niečo, čo sa stalo v minulosti a už sa neodstane. Mnohí ľudia si myslia, že keď si budú problém prehrávať stále do kolečka dokola, tak ho raz tým vyriešia. Lenže často nedosiahneme nejaké riešenie. Stane sa iba opakované prežívanie. Znova a znova otvárame tú istú ranu a čudujeme sa, že sa nehojí. My ju dokonca zasálame. Sypeme do nej sol. Dokonca niekedy si myslíme, že sa niečo vyrieši v prípade, ak o tom budeme stále do nekonečna s niekým z nášho okolia rozprávať stále do kolečka dokola. Nestačí, že si to hovoríme v duchu, vo svojej hlave, ale my to ešte rozprávame aj nahlas niekomu inému a čakáme, že sa niečo vyrieši. Veta včerajšok alebo minulosť ma nevlastní nám pomáha vytvoriť nejakú takú pomyslenú hranicu. Nie medzi nami a zodpovednosťou, ale medzi nami a tou starou záťažou. Starým príbehom. Veta nám hovorí, že to, čo sa stalo, patrí do môjho príbehu, ale nemusí to riadiť celý môj dnešný deň. Predstavte si, že všetky výčitky, krivdy, lútosti, nejaká hanba, obavy sú také kamene v batohu. Každý deň do toho batoha niečo prihodíme. Jednu poznámku, jeden konflikt, jednu chybu, jedno sklamanie a tak ďalej. A potom sa čudujeme, že sa nám žije ťažko, že sme podráždení, že nás vyvedie z miery hociaká maličkosť, že nevieme byť prítomní, lebo stále nesieme váhu toho, čo sa už stalo a čo si nesieme v tom pomyslenom batohu. Možno by skutočne stačilo ráno na chvíľu zavrieť oči a predstaviť si, že ten batoh skladáme z pliec. My ho nemusíme zahodiť, nemusíme predstierať, že tento batoh neexistuje. On existuje, len ho nemusíme celý deň niesť na svojom chrbte. A to je veľký rozdiel. Môžeme si povedať, vezmem si z toho príbehu ponaučenie, ale nechám tú záťaž pustenú dolu. To je veľmi zrelý postoj, pretože pustiť minulosť neznamená, že sme slabí. Znamená to prestať plytvať dneškom na bitky, ktoré sa už odohrali a už ich nezmeníme. V pracovnom aj osobnom živote je to veľmi praktické. Koľkokrát prídeme do práce už so včerajšou náladou. Niekto nám včera odvrkol a dnes už vstupujeme do rozhovoru s obranou. Včera sa nám niečo nepodarilo a dnes už o sebe pochybujeme ešte podstatne skôr, než niečo začneme. Včera sme sa pohádali doma a dnes v sebe nesieme to napätie do každého ďalšieho kontaktu s touto osobou. A takto sa včerajšok predĺžuje do dneška. A preto si potrebujeme pripomenúť dnešok. Nemusí byť pokračovaním mojej najhoršej spomienky z minulosti. Dnešok môže byť úplne nová a iná voľba. Možno nie je úplne čistá stránka, lebo život sa nedá vymazať ako nejaká tabula, ale predsa len nová stránka. Môžeme dnes hovoriť pokojnejšie, môžeme dnes reagovať inak, môžeme dnes neotvoriť ten starý konflikt, ktorý sme stále spomínali, môžeme dnes zavolať, môžeme sa ospravedlniť, vysvetliť alebo naopak mlčať tam,
kde by sme inokedy zbytočne zraňovali. Včerajšok, minulosť ma nevlastní. Táto veta nie je popieranie minulosti, je to taký nejaký smer, je to rozhodnutie, že nechcem svoj dnešný celý deň odozdať tomu, čo sa už stalo v minulosti. Tretia veta znie: ovládam svoju myseľ. Možno by sa dalo inak povedať aj takto. Nemusíme nasledovať každú myšlienku, ktorá mi príde do hlavy. Tých myšlienok prichádza počas dňa do našej hlavy tisíce. Ale nie každá myšlienka je dôležitá. Toto je veľmi oslobodzujúce uvedomenie, pretože myseľ je síce nádherný nástroj, ale ak ju necháme bez vedenia, vie sa zmeniť na veľmi hlučné miesto. Niekedy sa ráno prebudíme a ešte sme ani nestali z postele, ale v hlave nám už beží celý film. Nekonečne veľa myšlienok. Čo ak to dnes nezvládnem? Čo ak sa niečo pokazí? Prečo mi ten človek neodpísal? Čo si o mne pomyslia? A čo bude o mesiac? Čo ak ochoriem? Čo ak zlyhám? Čo ak sa nikdy už nič nezmení? Jedna myšlienka otvorí druhá tretiu a zrazu máme skutočne v hlave otvorených 20 okien, presne ako v počítači, ktorý už začína byť pomalý a preťažený. Presne rovnako ako aj my. No a do toho príde telefón, správy, sociálne siete, porovnávanie sa, cudzie názory, cudzie emócie a človek má pocit, že deň sa ešte ani nezačal, ale on už nestíha. Je unavený, vystresovaný, bez energie. Preto je dôležité hneď ráno si uvedomiť, že nie každá myšlienka je pravda a nie každá obava je varovanie. Nie každá emócia musí okamžite riadiť naše správanie a nie všetko, čo je hlasné, je aj dôležité. Veta ovládam svoju myseľ neznamená, že budeme stále pokojní, neznamená, že nikdy nebudeme mať strach, hnev alebo neistotu. Znamená len to, že sa učíme vytvoriť priestor medzi tým, čo sa v nás objaví a tým, ako na to zareagujeme. Práve v tomto priestore sa začína naša vnútorná sila. Niekto nám niečo povie, v nás sa zdvihne vlna. Chceme hneď odpovedať, brániť sa, útočiť, vysvetľovať, možno zatvoriť sa niekde alebo odísť. Ale ak sa dokážeme čo i len na chvíľu zastaviť, nadýchnúť sa a všimnúť si, čo sa v nás deje, aké emócie cítime, potom už nie sme úplne v moci tej prvej reakcie. Môžeme si povedať, že toto je hnev. Toto je strach, čo práve teraz pociťujeme. Toto je stará citlivosť. Toto je moja únava. Toto je myšlienka, ale nie je to príkaz. A možno práve vtedy neodpíšeme na správu hneď, možno si dáme 10 minút alebo 10 sekúnd, možno sa v rozhovore nadýchneme skôr, než povieme niečo, čo by sme potom mohli ľutovať alebo by sme niekoho zranili. Možno doma nezvyšíme hlas, hoci by sme inokedy vybuchli. Možno si uvedomíme, že problém nie je taký veľký, ako to v prvej sekunde vykreslila tá naša hlava tým svojím príbehom. A veľmi jednoduché ranné cvičenie môže byť také, že si človek sadne na 1 minútu v tichu. Bez hudby, bez telefónu, bez nejakého scrollovania. Len si tak sadne, nadýchne sa, vydýchne sa a dovolí myšlienkám prichádzať a odchádzať. Nemusíme ich zastavovať, nemusíme s nimi bojovať, nemusíme sa hnevať, že prichádzajú, že nás vyrušujú. Stačí si iba všimnúť si ich, že prídu, odídu, prepustíme ich a všímame si ich ako tie oblaky na oblohe, ktoré prechádzajú oblohou. Prichádzajú, odchádzajú, plynú. V tej chvíli človek zisťuje veľmi dôležitú vec, že ja nie som každá moja myšlienka, ja som ten, kto si tú myšlienku môže všimnúť, kto ju môže pozorovať. A to je veľký rozdiel. Ak veríme každej myšlienke, myseľ nás vláči zo strany na stranu. Ale ak tú myšlienku začneme pozorovať, získavame možnosť viesť ju. Nie dokonale, nie navždy,
ale čoraz častejšie. Pre životnú a pracovnú schopnosť je toto obrovsky dôležité. Človek, ktorý celý deň iba reaguje, sa veľmi rýchlo vyčerpá. Reaguje na šéfa, na kolegov, na deti, na partnera, na správy, na vlastné obavy a večer má potom pocit, že celý deň niečo robil, ale v skutočnosti ho celý deň niečo riadilo. Ovládať svoju myseľ znamená postupne si brať späť vnútorné vedenie. Nie sme obeťou každej myšlienky, nie sme povinní nasledovať každý jeden strach, nemusíme krmiť každú jednu pochybnosť, nemusíme dovoliť, aby nám každý nepríjemný moment pokazil celý deň. Áno, budú dni, keď sa nám to nepodarí. Budú aj také dni, keď myseľ povedie celé predstavenie od začiatku až do konca a my si večer uvedomíme, že sme opäť celý deň len reagovali. Ale ani vtedy sa nemusíme trestať. Nemusíme sa na seba hnevať. Stačí sa vrátiť a uvedomiť si to a trénovať. Nepodláhnuť mysli, ale ju začať riadiť. Skutočný rast nie je v tom, že nikdy nesklzneme do starých zvykov. Skutočný rast je v tom, že si všimneme, že sme sklzli, ale vrátime sa k sebe. Štvrtá veta znie: láskavosť je moja super schopnosť. Na prvé počutie môže znieť jemne, možno až príliš mäkko, lenže skutočná láskavosť vôbec nie je naša slabosť. Naopak, skutočná láskavosť vyžaduje veľkú vnútornú silu. Nie je ťažké byť nepríjemný, keď sme unavení, vyčerpaní, nie je ťažké odvrknúť niekomu, keď nás niečo zabolí, a nie je ani ťažké zvýšiť hlas, keď máme pocit, že nás nikto nepočuje. Nie je ťažké uzavrieť sa, keď sa niečoho bojíme, a nie je ani ťažké poslať svoju bolesť ďalej. Oveľa ťažšie je zastaviť sa a povedať si: nemusím zraňovať len preto, že som ja zranený. Nemusím byť tvrdý len preto, že ja mám strach. Nemusím na cudziu nepríjemnosť odpovedať rovnakou nepríjemnosťou. Viete, ako sa to hovorí: akú požičaj, takú vrať. Nemusíme to tak robiť. Láskavosť nie je o tom, že dovolíme druhým ľuďom, aby po nás šliapali. Nie je o tom, že budeme všetkým vyhovovať a vo vnútri budeme ticho hromadiť svoj vnútorný hnev, lebo s tým nesúhlasíme. Nie je to o tom, že nebudeme mať hranice, nejaké mantinely. Aj skutočná láskavosť hranice potrebuje. Môžeme byť láskaví a zároveň povedať: toto mi už nevyhovuje. Môžeme byť skutočne láskaví a zároveň povedať: takto so mnou hovoriť nebudeš. Môžeme byť láskaví a zároveň odísť z rozhovoru, ktorý je pre nás ponižujúci. Môžeme byť láskaví a sme láskaví a zároveň prestať zachraňovať človeka, ktorý nechce prevziať zodpovednosť za svoje činy. Láskavosť bez hraníc sa môže zmeniť na sebazradu. A hranice bez láskavosti, tak tie sa môžu zmeniť na tvrdosť. Ale keď sa spoja, vzniká zrelosť. Možno poznáte človeka, ktorý keď vstúpi do miestnosti, prinesie so sebou pokoj. Úplne sa tam zmení energia. Nemusí to byť človek, ktorý je najhlasnejší, nemusí ovládať celý ten priestor, rečniť, nemusí sa dokazovať, ale niečo z jeho prítomnosti nás upokojí. Je to človek, ktorý je pevný, ale nie je tvrdý. Možno je tichý, ale to neznamená, že je slabý. Je to človek, ktorý vie počúvať, vie povedať pravdu bez toho, aby niekoho ponížil. Takýto človek často tiež nežije bez bolesti. Možno aj on si prešiel vo svojom živote všeličím, ale podstatné je, že takýto človek sa naučil, že svoju bolesť nemusí posielať ďalej. A toto je veľmi dôležité. Koľko napätia by sa v rodinách, na pracoviskách a vo vzťahoch neprenášalo ďalej, keby sme si dokázali včas uvedomiť, že to, čo práve chceme povedať, nie je pravda, ale že je to len prejav našej únavy. Že náš tón, ktorý používame, nie je nevyhnutnosť, ale je to len naše nejaké nahromadené napätie. Že naša tvrdosť, ako sa prejavujeme, nie je naša sila, ale v podstate je to naša obrana. Každý človek, ktorého stretneme, nesie svoj vlastný príbeh. Každý z nás má svoj vlastný príbeh. Niekedy ho poznáme, niekedy nie. Hrubá poznámka môže byť len povrchom bolesti.
Ticho môže byť prejavom strachu. Pasívna agresivita môže byť nezvládnutá neistota, ktorá je v nás alebo v tom druhom človeku. Potreba mať pravdu môže byť obrana pred pocitom nedokonalosti, nedostatočnosti. To všetko však neznamená, že máme ospravedlňovať každé zlé správanie. Znamená to len, že nemusíme reagovať iba z pozície ega. Láskavosť je v podstate schopnosť vidieť človeka aj za jeho správaním. Vidieť, chápať jeho situáciu a pritom nezradiť seba. Môžeme začať úplne veľmi jednoducho. Každý deň si vyberieme jeden láskavý čin. Nemusí to byť nejaké extra veľké gesto, ktoré bude hneď každý na prvý pohľad viditeľné, skôr naozaj niečo malé, napríklad len, že si vypočujeme niekoho bez prerušovania, poďakujeme človeku, ktorého práca sa berie ako úplná samozrejmosť, napíšeme správu niekomu, na koho myslíme, neodpovedáme podráždenie, aj keby sme mohli a mali by sme na to nejaký dôvod. Môžeme venovať láskavosť aj sebe, nesmieme zabúdať na seba, keď sa nám niečo nepodarí, lebo asi viete a poznáte to každý na sebe. So sebou trávime skutočne najviac času, celý život a nie vždy sa so sebou rozprávame najlepšie a najkrajšie. Lebo aj láskavosť k sebe je dôležitá. Mnohí ľudia vedia byť jemní k druhým, ale k sebe hovoria tak tvrdo, že keby tak hovorili s priateľom, so susedom, s kolegom, pravdepodobne by o ten vzťah prišli. Láskavosť k sebe neznamená výhovorky. Znamená to, že neopravujeme nenávisť k sebe. Že keď urobíme chybu, môžeme si povedať, toto nebolo naozaj dobré, ale môžem to napraviť. Keď napríklad nevládzeme, môžeme si povedať, že dnes potrebujeme trošku viac oddychu a nie zase ďalšie bičovanie a týranie. Keď sa nám niečo napríklad nepodarí, nemusíme si okamžite dokazovať, že sme zlyhali ako človek, že sme nepodárok a že sme nemožní. Láskavosť je to skutočne zvyk. Tak ako každý zvyk rastie opakovaním. Nečakajme, kým budeme mať dokonalú náladu, nečakajme, kým si to druhý človek zaslúži. Láskavosť to je naše rozhodnutie, akým človekom chceme byť. Preto buďme k sebe láskaví a preukazujme láskavosť voči sebe a potom aj voči iným. Nie preto, aby nás všetci milovali a mali radi, ale preto, že tak chceme žiť svoj nový život. A dostávame sa k 5. vete a 5. veta znie: užívajme si prítomnosť okamihu. Prítomný okamih je, myslím si, už taká otrepaná fráza, otrepaná veta. Možno sa nám pri nej vybaví niečo ľahké, príjemné, dovolenkové, ten prítomný okamih, ale prítomný okamih nie je len chvíľa, keď sedíme pri mori alebo keď je všetko naozaj v pohode, v pokoji. Prítomný okamih je aj také obyčajné ráno, cesta do práce, rozhovor pri stole, čakanie v aute, umývanie riadu, ticho pred spaním, aj to je prítomný okamih. A práve tieto okamihy často vo svojom živote prehliadame. Stalo sa vám niekedy, že ste sa zrazu zastavili a uvedomili ste si, že ten týždeň ako veľmi rýchle uletel? Nie poeticky, ale takmer znepokojivo. Kam sa ten čas vlastne stratil? Veď ešte pred chvíľou bol pondelok a už je zrazu piatok, ani sa nenazdáme a znova je pondelok. Ešte pred chvíľou bola ranná káva a zrazu už je večer. Ešte pred chvíľou boli deti malinké a zrazu sú dospelé. Kedy nám vôbec takto vyrastli? Ešte pred chvíľou sme niečo odkladali na neskôr a zrazu zistujeme, že to neskôr už možno nebude také, ako sme si predstavovali, alebo že už vôbec nebude. Moderný život nás učí ponáhľať sa. Dokonca som sa stretla v praxi predsudkom, že ten zamestnanec, čo rýchle rozpráva, čo rýchlo chodí, tak ten toho stihne najviac urobiť. Áno, všetko v dnešnom svete je veľmi rýchle. Stále niečo je potrebné dobiehať, byť dostupný, reagovať, plánovať, vybavovať. Stále sa pripravovať na ďalší a ďalší okamih, lenže život sa nedieje v ďalšom okamihu. Ten náš život sa deje v tomto okamihu. A tento okamih je jedinečný
a je pominuteľný. Všetko je dočasné. Táto pravda nás nemá vystrašiť. Naozaj všetko je dočasné. Má nás táto pravda alebo táto myšlienka nás má prebudiť. Aj stres je dočasný, tlak je dočasný, napätie je dočasné, ale samozrejme, že aj radosť je dočasná, aj pokoj je dočasný, aj úspech je dočasný, aj ten obyčajný večer s blízkymi je dočasný. A práve všetky tieto dočasné okamihy by mali byť vzácne. Keď si uvedomíme, že nič nie je isté, začneme sa k tomu prítomnému okamihu správať s väčším rešpektom. Toľko času trávime v minulosti alebo v budúcnosti. V minulosti žijeme z dôvodu, že máme v sebe veľmi veľa ľútosti a v budúcnosti žijeme z dôvodu našej úzkosti, ale naše telo je vždy tu, v prítomnom okamihu. My tu, v tomto momente, tu teraz dýchame. Tu sú naše nohy. Len tá naša myseľ, tak tá niekam odbieha, buď do tej minulosti, alebo do tej budúcnosti. Preto je byť vedieť zostať v prítomnosti, je to akoby taká zručnosť, ktorú musíme nadobudnúť. Nie je to samozrejmosť, treba ju naozaj túto zručnosť trénovať, rovnako ako by sme mali trénovať trpezlivosť, ako trénujeme komunikáciu, alebo ako trénujeme schopnosť počúvať. A ako trénovať môžeme začať naozaj celkom obyčajne. Trénujeme už len tým, že si napríklad všimneme chuť kávy, všimneme si svetlo v miestnosti, všimneme si svoj dých, všimneme si, čo cíti naše telo. Tiež si všimneme človeka, ktorý práve teraz v tomto momente sedí oproti nám a naozaj tohto človeka, ak nám rozpráva, počúvame bez toho, aby sme sa pozerali do telefónu alebo odputávali pozornosť, pretože život nečaká, kým začneme si niečo všímať. Život, tak ten sa deje práve teraz. A ak v tom našom živote nie sme prítomní, nestrácame len čas, ale čo je podstatné, strácame kus svojho života. Užívať si prítomný okamih neznamená ignorovať povinnosti, neznamená to prestať plánovať, neznamená to tváriť sa, že svet nie je náročný, on je náročný, znamená to nenechať si ukradnúť celý život len tým, čo už bolo, alebo tým, čo ešte len bude. Niekedy si myslíme, že pokoj príde až potom. Až keď bude menej práce, až keď deti vyrastú, až keď budeme mať viac peňazí, až keď vyriešime všetky problémy, až keď budeme zdravší, štíhlejší, úspešnejší, istejší. Lenže ak sa nenaučíme byť prítomní práve teraz a tu, veľmi pravdepodobne nebudeme prítomní ani potom. Pretože seba si berieme všade so sebou. Ak nevieme byť v prítomnosti, neuspokojí nás ani úspech, ani dovolenka, ani nový projekt, ani útek. Na chvíľu nás to síce zbaví nejakých tých pochybností, ale skutočné naplnenie nepríde z toho, že stále pridávame ďalšie a ďalšie veci. Niekedy príde z toho, že si konečne všimneme, čo už práve teraz je. Aj tento okamih sa práve teraz vytráca. Už nikdy sa nezopakuje úplne rovnako. Preto si ho môžeme podržať o trochu dlhšie. Vnímať ho o trochu hlbšie. Nechať ho tak trošku pôsobiť. Pokoj, tak ten sa nenachádza vždy v tom ďalšom, neskoršom okamihu. Veľmi často je práve tu a teraz, len sme ho prehliadli, lebo sme sa ponáhľali za niečím ďalším v budúcnosti. Keď sa pozrieme na týchto 5 vied spolu, vidíme, že nejde o žiadne zložité návody, ide skôr o takých 5 vnútorných návratov k sebe. Veta som vďačný, že tu som, nám pripomína, život nie je samozrejmosť, že deň nezačína iba povinnosťami, ale aj darom. Že aj keď nie je všetko vyriešené a dokonalé, stále máme dých, máme svoje telo, možnosti a máme tento prítomný okamih. Druhá veta, včerajšok, minulosť ma nevlastní, nás učí, že minulosť nás môže poučiť, ale nemusí nás riadiť. Nemusíme do dnešného dňa nosiť celý ten batoh starých výčitiek, krýt a obav. Môžeme si zobrať ponaučenie a odložiť záťaž. Minulosť
zničiť celý náš život. Len preto, že sa niečo udialo, že sme niečo zažili, že sme prijali nejaké zlé rozhodnutie. Každé naše rozhodnutie, ktoré sme urobili v minulosti, bolo to najlepšie rozhodnutie, aké sme dokázali urobiť. A možno to nedopadlo dobre podľa našich predstav. A možno to práve dopadlo dobre pre nás. Lebo nikto nevie, ako by ten príbeh pokračoval, keby to nedopadlo tak, ako to dopadlo. Veta 3. Ovládam svoju myseľ nám pripomína, že nie sme povinní nasledovať každú našu myšlienku, ktorá nám príde do hlavy. Že medzi podnetom a reakciou existuje nejaký mikropriestor. A práve tam sa začína naša vnútorná sloboda. Naše uvedomenie, čo teraz cítim, a uvedomenie, že je to iba pocit a emócia a že je to dočasné. Ďalšia veta bola: láskavosť je moja superschopnosť. Táto veta nám ukazuje, že láskavosť nie je naša slabosť, je to naša sila. Je to sila človeka, ktorý má nejaké hranice, nejaké mantinely voči sebe aj voči iným, ale nechce zbytočne zraňovať ani seba, ani tých druhých. Vie byť pevný a zároveň aj ľudský. A veta užívam si prítomný okamih nás vracia späť do života, ktorý sa nedieje včera ani zajtra, ale práve teraz a tu. A nad tým všetkým však stojí naša vďačnosť. Vďačnosť skutočne ako priateľ človeka. Nie priateľ, ktorý nám slúbi, že život bude ľahký, ale ako priateľ, ktorý nás podrží, keď je život hlučný, rýchly, neistý, ale aj bolestivý. Vďačnosť nám pomáha nezabudnúť, že okrem problémov existuje aj príležitosť. Okrem straty aj skúsenosť. Okrem minulosti existuje aj dnešok. Okrem strachu je aj voľba. A okrem tlaku aj možnosť zastaviť sa. Možno práve vďačnosť je jednou z ciest, ako si chrániť svoju životnú a pracovnú schopnosť. Lebo človek, ktorý žije len v tlaku, v nedostatku, v minulosti, v obavách, v neustálom reagovaní alebo v budúcnosti sa skôr či neskôr začne opotrebovať. Ale človek, ktorý sa vie pravidelne vrácať k sebe, k svojmu dychu, k prítomnosti a k uvedomeniu toho, čo ešte stále má, si vytvára vnútorný priestor, z ktorého môže žiť podstatne pokojnejšie, sebavedomejšie a zodpovednejšie. A tak vám na záver neponúkam veľkú úlohu, len jednu jednoduchú otázku. S akou vetou by ste chceli zajtra ráno začať svoj deň? Možno to bude: som vďačný, som vďačná, že som tu. Možno to bude veta, že minulosť ma nevlastní a nemá nado mnou moc. Možno to bude veta, že ovládam svoju myseľ a vyberám si myšlienky. A možno to bude veta: láskavosť je moja superschopnosť. A možno to bude už tá známa veta: užívam si prítomný okamih. Nemusí z toho byť veľký rituál. Niekedy stačí skutočne len jedna veta, jeden nádych a jedno krátke zastavenie. Možno práve tam sa začne deň, ktorý nebude od prvej minúty patriť tomu svetskému hluku, tlaku a nášmu autopilotu. Ale bude aspoň o trochu viac patriť nám. Vďačne, pokojne, ľudsky a hlavne prítomne. Viac podobných tém o životnej a pracovnej schopnosti človeka, komunikácii, vzťahoch, zdraví, myslení a každodennom živote nájdete aj na Herov. Ďakujem za pozornosť a som vďačná za každý komentár.